Vítam divákov televízie Telke, ale aj poslucháčov nášho podcastu pri 1. februárovom dieli relácie v presilovke. Aj dnes v nej bude reč o hokeji, predovšetkým tom košickom, tentokrát s útočníkom Adamom Lapšanským. Adam, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Adam Lapšanský, útočník HC Košice, toto spojenie platilo v rokoch 2014 až 2016 a od zhruba 20. januára tohto roku platí opäť. Keby si mohol na úvod ozrejmiť, alebo teda priblížiť svoj príchod, návrat do Košic, ako sa zrodil? Z Košice mi vlastne ozvali pán Šťastný a prišla taká možnosť, príležitosť, tak bolo to už vlastne na mne nejako sa dohodnúť z Bratislava Capitals a som rád, že mi vyhoveli. No a som tu. V rozhovoroch, ktoré nastali okamžite potom, ako si sa vrátil do Košic, si uviedol, že si sa vrátil aj preto, že teda máš v podstate rodinu, dá sa povedať, z Košic, si tu usadený. Aj toto zavážilo? Jasné, samozrejme. Ja sa v Košiciach sa cítim, je to akože môj druhý domov. Vlastne žijem tu. Manželka je odtiaľ, syn sa mi tu narodil, takže aj to hlavne zavážilo, že môžem byť doma a tak asi nie je viac, čo k tomu dodať. Som rád, že som tu. Je to vlastne, hral som tu aj predtým, vyhral sa aj tu titul. Mám tu pekné spomienky na tento klub aj na divákov, aj keď momentálne žiadny nie sú, ale verím, že do budúcej sezóny sa to zmení a bude to fajn. Čo sa týka toho tvojho návratu, objavila sa informácia, že si sa vrátil aj preto, že s manželkou očakávate ďalšieho potomka. Čo môžeš k tomu povedať? No, tak chceli by sme samozrejme aj druhé do budúcna, ale nejako sa to tam doplietlo. Už sa mi aj za to ospravedlnili, dali to na stránku vlastne a potom to vymazali a tak aspoň sme sa zasmiali v šatni, manželka tiež a mal som množstvo gratulácií na internete. No ale nič, také veci sa stávajú v pohode. Sezónu si začal v týme Bratislava Capitals. Zacítil si nejakú potrebu odísť z tohto klubu v priebehu sezóny? Vôbec som nad tým nerozmýšľal. Vravím, to prišlo. Dá sa povedať, zo dňa na deň prišla taká ponuka, možnosť. Rozprával som takisto s pánom manažérom Pašekom. Vysvetlil som mu, aká je situácia, že bude to možno pre mňa lepšie aj do budúcna, aj čo sa týka rodiny, predsa budem doma. A nejak to zvážil, našiel náhradu za mňa a uvoľnil ma a som rád, že som tu. S akými ambíciami si pred sezónou vyšiel do klubu Bratislava Capitals? Pretože vieme, že to bol klub, ktorý v tej chvíli ešte len prichádzal do tej medzinárodnej súťaže IHL. Veľmi sa nevedelo, čo od nej môžu fanúšikovia očakávať, čo hráči. S čím si tam išiel ty? Tak samozrejme išiel som zase skúsiť niečo nové. Predsa je to taká výzva, nová liga. Hral som aj tu Nemecku, je to podobne tomu a naozaj kvalitná liga. Ono väčšinou sa skladá, je to síce rakúska liga, ale je tam veľa, veľa Američanov, Kanaďanov, cudzincov a naozaj to malo svoju kvalitu a vravím, nová skúsenosť aj pre mňa. Aké sú možno rozdiely v tej lige, respektíve v hokeji, ktorý sa v nej preferuje v porovnaní so slovenskou extraligou? Určite tam nejaké rozdiely sú? Ako by si ich pomenoval? Rozdiely. No tak predtým som to nehral, ale vraj tento rok naozaj mala vyššiu kvalitu, lebo vlastne touto situáciou, čo je, boli a v Kanáde a v Amerike vlastne tie ligy zatvorené, tak veľa tých cudzincov chcelo ísť do Európy a hlasilo sa vlastne do tej Ice Hockey League a naozaj tie mužstva mali svoju kvalitu, počnúc naozaj boli technicky, musím povedať, veľmi, veľmi vyspelé, aj korčuliarsky, takže ten hokej bol hore-dole a naozaj mala svoju veľmi dobrú kvalitu.
ten hokej, ktorý sa tam preferuje, sadol aj tebe osobne? Tak predsa je to iné trošku. Aj pre to mužstvo, vlastne sme boli nováčikom, trošku si aj zvyknú na ten štýl. Predsa tie týmy to už hrajú dlhšie. Majú tam dve liney zohrané a my sme sa prvýkrát videli. Jedna vec, druhá vec, sa nám počas sezóny aj menil tréner, takže tie začiatky naozaj boli ťažké a vravím, tá prvá sezóna je vždy taká zohrávajúca, nemali sme nejaké veľké ambície, hlavne sa dostať do play-off a ja si myslím, že to bolo od zápasu k zápasu lepšie a verím, že to play-off urobia. Tá zmena trénera, ktorú si spomenul, sa trošku, nechcem povedať, týka, ale je zaujímavá aj z toho košického pohľadu, pretože Rostislava Čadu, ktorý zažil úspešné roky práve v Košiciach, vystriedal neskôr Peter Dreisaitl, ktorý v Košiciach trénoval v minulé sezóne. Ako by si možno porovnal tých dvoch trénerov a herný štýl, ktorý preferovali v Capitals? Tak bol to aj pre nás dosť veľký problém, čo sa týka tímu, lebo áno, sú to rozdielní tréneri. A jeden má svoje veci, dobre dba na nejaké vlastne svoje skúsenosti a čo zažil a druhý takisto, takže jeden preferoval možno viac taktické veci a druhý, čo sa týka tréninga, disciplíny, no tak bolo to rozdielne. Každý mal niečo svoje dobré. Teraz si už naspäť v slovenskej extralíge. S akými ambíciami si prišiel do Košic? Tak do Košica chodí vždy s tými najvyššími ambíciami. No tak ja dám samozrejme zo seba všetko. Dúfam, že bude to lepšie a lepšie. A ja verím takisto tento rok, aj keď ten tým je mladý a skladal sa tak, ako sa skladal túto sezónu. Boli zo začiatku nejaké problémy, ale ako vidím, že nakoniec to aj dobre dopadlo. Si myslím, že podávame celkom dobré výkony a aj keď teraz tie posledné zápasy boli také, aké boli, ale verím, že to play-off urobíme a ešte aj prekvapíme túto sezónu. Tréner a zároveň športový manažer Jan Šťastný sa vyjadril k tvojmu príchodu v zmysle, že od teba očakáva góly, že ty by si mal byť jeden z tých hráčov, ktorí to budú strelecky ťahať. Ako sa ti počúvali takéto slova? Tak samozrejme ja od seba to očakávam. Nechcem sa dávať nejako špeciálne pod tlak, ale samozrejme ja chcem tie góly dávať a pomáhať týmu. A verím, že už nejaké som dal, ale že to bude stále lepšie a lepšie a bič plieska na konci, ako sa vraví. No presne tak, v úvodu tvojho angažmanu v Košiciach si sa strelecky chytil. V Bystrici ti to ešte nepadlo, aj keď nebol si ďaleko od gólu, predsa nebol tam uznaný z rôznych dôvodov. Nakoniec máš v tejto chvíli za sebou dva zápasy, ktorých si skóroval, takže je to asi pre útočníka dobre, keď sa takto novom pôsobisku strelecky chytí. Jasné, že dobre, aj psychicky, aj ďalej do tých ďalších zápasov a vravím, je to začiatok ako môjho príchodu a nejako sa to snažíme dať dokopy aj čo sa týka nejakých formácií alebo v presilovke a keď sa nejako takto zohráme, bude to, verím, lepšie a lepšie. Máš už nejakého spoluhráča z košického týmu, s ktorým si na lade rozumieš možno viac ako s inými? A ja nechcem nejak niekoho menovať, že by nebol potom niekto druhý na mňa nahnevaný, ale určite je tam veľa možností a hráčov, s ktorými by som si rozumel. Tak ale dostávať presné prihrávky od Martina Reva alebo Miša Chovana by asi nebolo na zahodenie. Tak samozrejme, hlavne ja ako krídlo presne potrebujem takýchto hráčov a potrebujem sa dostávať do šanci a tam už to nejako využiť svoj potenciál. Zatiaľ posledný zápas, ktorý ste odohrali, bol v Poprade. Prerušili ste v ňom našťastie tú negatívnu sériu prehier. Vyhrali ste ho 4-3. Ako by si zhrnul tento zápas?
To sme presne potrebovali v tom Poprade. Ako ja som vedel, že Košice majú dobré výsledky túto sezónu s Popradom a chceli sme to len potvrdiť a vlastne sa nakopnúť ďalej a chvála Bohu nám to vyšlo. Bolo to pre teba niečím špeciálne? Predsa v Poprade si nejaký čas hrával, v podstate dá sa povedať, že si odchovanec popradského hokeja, aj keď teda pochádzaš zo Spišskej Novej Vsi, ale ten Poprad je pre teba stále také špeciálne miesto, kam sa vraciaš možno s inými pocitmi než inde? Tak, ako rozprávaš, samozrejme. Rozprával som, že Košice môj druhý domov, ale z jednej strany aj ten Poprad tak berem, no predsa človek tam začínal a vždy má to tam nejaké svoje čaro, keď tam dojdem, takže je to samozrejme pre mňa také špeciálne, keď hrajem proti tomu Popradu. Hrali ste tam v netradičnom čase, o 20. hodine večer, nie je to čas, kedy by sa zvyčajne začínali hokejové zápasy. Čo to spravilo s vami? Bolo to niečím možno iné, než kedy? Akurát sme sa bavili pred zápasom, málo chlapcov to zažilo. Ja som, v Nemecku sme tak hrávali, aj teraz v tej Ice Hockey League niektoré zápasy boli v takýchto hodinách, ale asi nám to sedí, možno viac takých zápasov by bolo treba. Sme si robili srandu, že my, čo sme hrali NHL, no tak možno nám to sadne. Naražal si tým na svoje zámorské pôsobenie? asi aj to, ale aj iní chlapci spomínali, že no, že uvidíme, že možno sú noční vtáci a im to pôjde lepšie. Keď sme už do toho zámoria zabrdli, čo ti dalo? Nie je zase úplne dlhé, ale predsa len pôsobenie v zámori. Tak vždy to niečo dá človeku, ako v tej dobe to bolo veľmi ťažké odísť Košic a ako som dostal tie 4 mesiace trest, tak v tej dobe sa mi vlastne aj narodil syn. Nebolo to jednoduché ísť zrazu preč, ale dalo mi to veľa. Vždy som tam, mal som tam možnosti ísť, keď som bol mladší a nešiel som a aspoň som si to skúsil, videl som, zažil som ja to len hodnotím naozaj kladne. Je to už taká, nie úplne dávna história, ale už ubehlo pár rokov od toho takého inkriminovaného momentu, kvôli ktorému si teda dostal ten štvormesačný dištanc v slovenskej extralíge. Ako si na to spomínaš? Už ani nejak moc nechcem na to spomínať, ale vždy to otočím aspoň na srandu, lebo si myslím, že som aj v Guinnessovej knihe zapísaný, lebo taký trest asi si myslím na svete nikto nedostal, aký som ja dostal na Slovensku. To bolo dokopy, sa mi zdá, že 36-7 zápasov. A bezpodmienečne, takže ako neviem, ako sa k tomu mám vyjadriť, ale si myslím, že to bolo dosť také vtedy rozhodnutie, s ktorým sa doteraz neviem zmieriť, ale samozrejme hovorím, že kladne hodnotím to, že som si aspoň skúsil v tom zamori niečo, ale samozrejme aj ubrzdilo to moju kariéru, takže nerad na to špeciálne spomínam. Máš pocit, že niekto konkrétny ukrivdil, napríklad z disciplinárnej komisie alebo niekto iný? Nie, nechcem sa nejak k tomu vyjadrovať, ako určite nejakí ľudia mali v tom prsty, ale vravím, 4 mesiace dostať, tak to je asi, to by som musel niekoho asi zabiť na tom ľade, no ale a odzadu, takže možno vtedy, ale ja si myslím, že to bol dosť prísny trest. Prišiel po zákroku na Mareka Loskota, českého útočníka z Banskej Bystrice. Bol si s ním odvtedy v kontakte, nejak ste si to spolu vydiskutovali? Ja som bol hneď po zápase za ním vlastne v nemocnici, bol som ho pozrieť a bohužiaľ, jak spadol, si zlomil kľučnú kosť. Ale vysvetlil som si to nejako s ním a ako z tejto strany to bolo všetko v poriadku. Takže necíti ani o nejakú trpkosť voči tebe alebo niečo podobné? Dúfam, že nie. Vtedy sme sa normálne spolu rozprávali, vzal to a bolo to v pohode.
Odtedy si získal viacero zaujímavých, najmä zahraničných skúseností, hral si v Českej lige, hral si v Nemecku. Pri tej Českej lige by som sa rád zastavil, tam si absolvoval niekoľko pôsobísk. Čím bola zaujímavá pre teba Česká extraliga, čo ti dala do kariéry? Tak vlastne tie začiatky, ja som na začiatku podpísal vlastne tú Spartu Praha a neviem koľko, 20 rokov som mal v tej 21 vlastne zo slovenskej extraligy som tam išiel a vravím, taká ponuka sa neodmieta, ale možno človek, keď to vezme spätne, mal som možno siahnuť možno po nejakej inej ponuke nejakého tímu, kde by som možno viac hrával alebo niečo, lebo naozaj tam to bolo dosť ťažké. Konkurencia tam bola veľká, ale vravím, ešte aj po tej vlastne prvej sezóne, čo som tam odohral, dostal som novú zmluvu na 3 roky, čiže nebola to zlá sezóna pre mňa. Ja som tam dokonca dokončil baráž s Chomutovom a ešte sa postúpilo do extraligy, takže vravím, že tá sezóna nebola zlá, no ale samozrejme prišlo po sezóne zranenie, aj rameno, koleno naraz a ono sa ťažko bolo do toho dostať aj pri tej konkurencii a potom vlastne po tých 2 rokoch sme sa dohodli na ukončení. Dokonca aj zhodou okolností lockout prišiel v tej druhej sezóne. Čiže naozaj ťažko tam bolo bojovať aj o miesto, aj s tým zranením, takže no a teraz vlastne, ak som sa vracal opäť do tých Karlových Varov, tam to bolo tiež také, že nedostal som nejakú špeciálnu príležitosť. Nie som nejaký hráč do štvrtej lajny, určite neviem robiť alebo byť úspešný v niektorých situáciách, ako tí hráči v tretej, štvrtej lajne. Nejak mi to špeciálne tam nesadlo, tak potom som sa vrátil opäť naspäť na Slovensko. Na Slovensku si už potom hral opäť za Poprad, za Trenčín, teraz si v Košiciach. Dá sa povedať, že už na tú slovenskú extraligu skôr smeruješ tú svoju hokejovú budúcnosť, alebo ešte by si sa možno rád vrátil niekam von? Určite človek má ešte stále nejaké ciele, ale nechcem moc nejak špeciálne až do budúcnosti ďalekej pozerať. Momentálne som v Košiciach. Verím, že táto sezóna bude úspešná a že naozaj možno sa to nakopne lepším smerom a takisto aj v tej budúcej sezóne zase bude nová sezóna, nový začiatok. Takže ja verím, že v tých Košiciach budeme úspešní a bude sa im nedariť. Pribudne po prípadnom úspechu aj nejaké ďalšie tetovanie na tvojom tele, lebo vidím, že už niekoľko ich tam je. Tak vždy, keď je nejaký voľný čas, niečo pribudne, lebo manželka sa tomu venuje a vlastne študovala modné navrhárstvo a kreslenia tieto veci, vysokú školu, takže no a obrala sa tým smerom kresliť a tetovať, že to by ju bavilo, no tak začala s tým a verím, že sa jej bude dariť a som povedal, že potom sa ona o mňa postará a o deti. Máš ešte v pláne si niečo ďalšie dať vytetovať, alebo to nechávaš vyslovene na manželku, ako sa ona rozhodne? Vieš čo, to je také, že naozaj, keď je voľno a sedím pri telke, niečo ma napadne a miesto alebo niečo špeciálne, tak ju zavolám a poviem, že či mi niečo nevytetuje, že niečo ma napadlo a sadne si a ideme do toho. Dobre, Adam, čas nás už tlačí, bohužiaľ, budeme musieť končiť, aj keď určite by bolo ešte veľa tém, o ktorých by sme sa vedeli rozprávať. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si bol host dnešnej relácii a držím palce v ďalšom priebehu sezóny. Ďakujem pekne a som rád, že som tu bol a pozdravujem všetkých v Košiciach. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a na budúce. Dovidenia.